Takže ahojte ľudia, dnes to si zahráme Minecraft. Bol som, tu som caveke rovno, som sa tu pripravil. Nie, nehovor mi. Ja nemám štít as. Musím dostať sa nejak hore. Zikis. Tak. Som na nejaký jablka. Tu som už bol. Ľudia, vykopím sa hore. Už som blízko, už to vidím. Mal som bugy a videl som. Takže tak. Už to počujem. Nice. Yes. Som tu s 5 diamantami, ktoré som naťažil, keď som nenatáčal. A kámo, mám dosť akože veci. Všetci sprotivniť ničania, robia si čo chcú. Môžem si urobiť štítos, pretože som ho stratil, omylom som ho vyhodil a už ho neviem nájsť. Uff. Aj, aspoň tým mi predávajú konečne niečo. Dáme slaby. Jak? Musím na takú veľkú výpravu, že normálne až som skoro zomrel. A robím to všetko, preto by som mal dobrý let's play. Aby to bolo, aby sa vám to páčilo. Aby sme dali odbery. Strašne chcem, aby sme dali tých 40 odberateľov a potom budeme natáčať Rocket League. Taká hra, proste musíte hrať futbal akurát s loptou a s autami. A mi tu na strahy robia. Si musím robiť nový štít, ľudia. Tak. Dáme si ho tu. Mám dosť zvonov. Nie dosť zvonov, ale proste mám dosť veci. Ako napríklad smearting table. Na čo mám dve? Ja tu jeden idem vrátiť do kostola. Počkaj. Vlastne ja som minulé bol v dedine. Som nevedel, že kde to som tu zobral stadi. Dobre. Hej. Hej, alo. Jo. Čau. Už sa po mne nerozbehneš. Čau. O nie, on sa po mne rozbehne. Kámo. Ľudia, víte, aké mám šťastie na to. Plac ku mne. Sa bojím. Poďte. Ničo, nemôžete tu byť už. Ja ľutujem, že som vás hitoval.
smart security cam. Že odišiel? Že odišiel? Tak, tak. Kvítek. Mám z neho. Ešte water bucket si musím spraviť. Padám. The bucket. Tam sú tu do čestky diamanty. Nice. Haló. Ja spím. Ja spím. Tak, napapkáme sa. Zmer Aran, položil tam. A idem spínkať. Jak som nenatáčal, som zobral naťažil diamanty. Som bol tam v kejvke a som sa minulo level. Pozrite, game mod nefunguje. Môžete mi veriť, že som si nedal kreatív. Hlavne môj bratranec, ktorým som nový, on mi neverí, že proste si furtý mi hovorí s tom kreatív. Ale dneska ne, dneska som to vyhral. A tam je potopená loď, tam idem. Ale je tu nejaký. I tam idem. Tam môžu byť diamanty. Tak. Tam idem a tam sa vrátim. Tam je asi ďalšie. Hlavne aby sme to stihli do konca videa. Lebo bude to len také 12 minútové videjko. Proste classicals video. Budeme do lode, vrátime sa domov. A asi video bude u konca. Tak rýchle ideme do lode. Where is my lodge? A tam už vidím. Železný armor, ale nikde nevidím, kde to tam tam. A vážne nemám písmu. Normál. Aha, uvidím potopenca. A to taká nudná loď, čiž viac mi nebude. No diamanty, ja mám možné čísla. 3, Marnus. To je nudné časti, nejdeme jemu tu. Vlastne tu sú emeraldy. To je dobrá vlastná častka. Ja sa utápam. Kámo, také blbosti. Tam je rovno moja dedinka. Stratí vidím hneď. 9 emeraldov, 5 železa, 15 nugetiek. Oni asi myslia z KFCčka nugetky. No ale ja ich nebudem robiť jedným veľkým mesom. Už vidím moju dedinku. Moja dedinka. Kačenka pod mojim tričkom. No už sme tam. Už sme asi na pozemku dediny. Takže prídeme do dediny a tak asi video bude u konca. Prídem do svojho domčeka, nechám tú loďku, však to je to jedno, nie? Svoje točky tam držím. Moja loďka, bim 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 bim. Co mi tu predávaš za 18?
6 rastlín, 6 zemňáků. 7, 6, to myslím. Rybár, tento ohní. My to stíme na taky. Myslící. Jinčaně jsou hnusní. Koněvi si v realitě myslím, tu v Minecraftě. 30 co dělám? 20, tak, tak, ještě to dělám. Tak. Tak, what bucket. Jedno a zkusíme ti polievku, či máme máš šťastě. A nič. Zkusíme druhou. Jump boost! Mám tu boss bloky. Hoďte hetka z mojho domu, ty můj dom. Co tu robíte všetci? Na budúcom dieli ľudia budeme stavať nový dom. Možno tam, ďalej, alebo tam. Neviem, ale chcem ešte tam hodit blízko dediny. Takže zatiaľ asi ahojte.